Ešte raz príjemný piatkový večer z Košickej Steel Areny. Budeme spoločne sledovať zápas 47. kola medzi Košicami a Popradom. A už Popradčania môžu prvýkrát vyštartovať dopredu. Cestu zastavil im Baranek, ktorému sa opadá priestor. Prihrávka na Chovana. Hneď na druhej strane protiútok 2-1. Skokan, pekne si to rozhodili hostia, ale... Handlovský. Saigo. Posiela puk do ohňa, dorážka. Nebol z toho gol ani na druhý krát. Riečický aj s ňou si dokázal poradiť. Aj pre neho je tu už 10. zákrok. V 13. minúte zápasu a teraz je to gol. Šikovne si počkal Pieter Bialončík v predbrankovom priestore. Neopustil ho, dostal presnú prihrávku a prestrelil Dominika Riečického. Takže Popradčania idú do vedenia v Košiciach 1-0. Áno, tak Bialončíkovi tam nechali Košičania veľmi veľa priestoru. Ten ukazoval, že to bolo nezavinené. Pekná strela, v ktorou mal problémy vo švrda. Slovák. Dobrá strela a je z toho gól. Puk po strele Tomáša Slováka končí v sieti popradského brankára Tomáša vo švrdu. 3 minúty a 20 sekúnd pred koncom prvého dejstva je teda vyrovnané 1-1, ale ešte možno sa bude niečo riešiť, pretože Tomáš Vošvrda tam čosi signalizoval hlavným rozhodcom a tí už sú momentálne teraz pri boxe časomeračov, takže počkáme si na to. Zatiaľ to berme tak, že je 1-1. Áno, lebo Pavel Kolúfek tam išiel do brány. Tomu dokázal adresovať presnú prihrávku Belušovi, ktorý to posunul na modrú čiaru a prišiel strelecký pokus Ružičku. Ten mal okolo seba iba trojicu Košičanov. Saigo teraz sa dobre zbavil Friča. Páliť ale nemohol až teraz. Saigo a ešte dôrazne išiel pred brankára v presilovke Popradčanov. Ešte majú k dispozícii minútu a 18 sekúnd pri vylúčení Tomáša Slováka. Livingstone tam už obetavo zahrával jeden z domácich hráčov a krásnym zákrokom sa teraz prezentoval Dominik Riečický, ktorý vynuloval tohto muža, Patrika Svitanu. Prípadne skorovať, teraz dobre vystrelil Jacobs. Aj keď bol pod tlakom Popradčanov, backendové zakončenie a následný aj gól na 2-1 Emil Poirier. Takže presilovka využitá, iba 5 sekúnd dostávalo do návratu Petra Ulricha. No a teraz sa môžeme rozprávať o tom, že Košičania za svoju aktivitu sú aj zaslúžene odmenení. Áno, tak Popradčania najprv veľmi ľahko nechali prekončilovať. Vošvrda pristaví puk, nakoniec ho musel rozohrávať, pretože na neho už trielil Beluš. Teraz zlá rozhorávka Mateja Paloška, obrovská príležitosť Košic, krásne vypichnutie, respektíve vypinkanie supera a je z toho gól na 3-1. 6 minút a 6 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Obrovská chyba Mateja Paločka, ktorou sa prezentoval na hranici po vlastnej obranej tretiny. Martin Beluš v spolupráci s Adamom Lapšanským si doslova vypinkali brankára Tomáša vo švrtu, ktorý už bol na zakončenie Lapšanského absolútne bezmocný. Áno, tak Matej Paločko bol na mantinelli, snažil sa to hodiť na svojho útočníka. Saigo to bude mať na strelu. Handlovský ešte operoval v predbrankovom priestore, ale Saigo vytvoril si dostatočný priestor na prienik do pásma. Pekná súhra Popradčanov, ktorá bola zakončená streleckým pokusom Dominika Kramára. V zápätí ešte jedna príležitosť z ťažkého uhla. Ulrich, nepresná rozohrávka. Skoro to bol gól po zakončení Beluša. Kovan. Pekná akcia domácich hokejistov. Zakončená strelou Pavla Klhúvka. A teraz môže ísť dopredu Eliáš. Napravo má Mráza, má tam aj Slováka. Eliáš to vyriešil individuálne a je z toho štvrtý gól. Zakončenie medzi betóny Tomáša vo švrdu. A teraz ani košickí hráči mu nemusia vyčítať, že sa ulakomil v tomto prípade. Áno, tak Popradčania sa dostávali pod tlak naozaj. Často sa dokázali udržať na dlhšiu dobu v útočnej tretine a takýto ojedinelý výpad. To sa ale nepodarilo. Haščák môže zaútočiť.
už to taktiež celé prekombinoval, mohol podľa mňa voliť. Presilovka Popračanov sa v tejto chvíli začala. Pekná súhra a gól na 4-2. Poirier ostal sedieť na trestnej lavici iba 7 sekúnd. Košičania dostávajú gól na 4-2 a možno aj škoda, že neprišiel skôr. Nevystrelujú cez Drgoňa. Klhúfek, šanca, gól! 5-2. Martin Revaj si vylepšuje štatistiky. 10 minút a 2 sekundy pred koncom tretej tretiny a Tomáš Vošvrda končí v tomto zápase. Odchádza na striedačku a uvoľňuje tak priestor svojmu náhradníkovi, Romanovi Rychlíkovi. Takže aj Trebišovský odchovanec sa v tomto zápase dostane k slovu. Ešte raz celá tá gólová situácia. Pekná prihrávka na Klhúfka. Tento ešte vyšperkoval na Martina Revaja. Také proste uletenie trošku tej koncentrácie. Dobrá strela z hokejky Višňovského.